Keď pán Ježiš sa narodil, viete, kde sa narodil? No, Klaudinka, kde sa narodil? Betlehem. Správne, vidíte, ako šikovná je tá naša Klaudinka. Ona nám povedala, že Betleheme. A viete, že čo znamená v preklade Betlehem? Je to dom chleba. A pán Ježiš hovorí, ja som ten chlieb, ktorý prichádzam z neba. A ten, kto bude jesť tohoto chleba, aké je to nádherné, v Betleheme, ktoré môžeme predpokladať, že tam bolo veľa fyzického chleba, ale nebol tam nebeský chleb. A preto Boh poslal ten nebeský chleb. Možno, že aj ty máš doma dosť chleba, že nie len chleba, ale máš aj iné veci, ktorými môžeš zasýtiť svoj. Ale to, čo v skutočnosti naplní tvoj život, to, čo ťa učiní šťastným a sýtým, to je jedine Ježiš Kristus. Tak mojou takou radou a takým povzbudením pre teba je, aby pán Ježiš ten nebeský chlieb sa narodil aj v tvojom srdci. Lebo keď budeš jesť ten komárňanský chlieb, alebo kdekoľvek počúvaš toto slovo, môžeš chváliť svojich pekárov. Môžeš hovoriť, my máme dobrý chlieb. Zakrátko vylačneš a budeš potrebovať znovu ten. Ale keď naplníš svoje vnútro tým nebeským chlebom, nebudeš lačný. A budeš mať chlieb. V tej svojej kapse, o ktorej hovoril Pálko, budeš mať dostatok chleba. A môžeš rozdávať. Nebudeš rozdávať depresiu, beznádej, rozdávať tmu a zúfalstvo. Rozdávať ten chlieb života, ktorým je Pán Ježiš Kristus. To je ten, ktorý povedal, ja som. To je ten istý, ktorý sa postavil v tom kri Mojžišovom a tam hovorí, ja som a ja ťa posielam. Pán hovorí a Mojžiš hovorí, a keď sa ma budú pýtať, kto ma poslal, že ja som ťa poslal. O, aké je to nádherné, že máme v ňom všetko. Včera bol na návšteve u nás jeden brat a hovorí, že to mi chýba, ono mi chýba, ešte to nemám. A ja som ho tak počúval a hovorím, vieš, čo je napísané? Že ty to už dávno máš. To, čo hovoríš, že nemáš, ty to už dávno máš. Písané, že ako by nám s ním spolu všetkého nedal. To znamená, že keď s ním a v ňom sme dostali všetkého, tak my to len nevidíme. Nie, že nemáme, nevidíme. Ale už sme dostali. Máme všetko? No tak máte plnú kapsu a ideme rozdávať. A čiňme blahoslavenými aj iných. Nech je zo všetkého chválené to drahé meno Pána Ježiša. To milý brat si to skutočne uvedomil, že on skutočne už všetko dostal, len nie všetko prijal. A toto je veľké tajomstvo. Chcem vás povzbudiť. Ak sa ti zdá, že v tom kráľovstve Božom ti tu niečo chýba, chcem ti povedať, že to je tvoj problém, lebo ty si to nevzal. To tu, zober si a raduj sa. A chváľ Pána, lebo čo je napísané, to je svaté, to je proste to platí. Keď máš Pána Ježiša Krista, máš všetko. Radujme sa spolu z toho. A ja sa z toho radujem. Chcem sa spolu s vami radovať. A viete, niekedy to musíme tak, ako na tej automatickej pračke, zmeniť túto v hlave a musíme to tak staviť program svojho mysle. Povie som silný. Chudobný, nech si povie som bohatý. A smutný, nech povie som radosť. Lebo sme všetko v ňom dostali. Ďakujem vám za pozornosť.